Už čo ma trápi v rámci mesta Žarnovica, to ma veľmi trápi, že keď chcete niečo stavať, vybudovať, tak sú nepredstaviteľné podmienky na to, čo vyžadujú. S prepáčením, len keď si chcete plechovú garáž postaviť, ktorú vám príde firma zmontovať a potrebujete, už mám vyše roka čakáme na kolaudáciu a tieto veci a neustále robia náťahy, prieťahy. A čo potrebujete len pre tú garáž, ktorú chcete postaviť na svojom podzemku, tak potrebujete 1000 vybavení a stojí to už stovky eur. To je nepredstaviteľné. Toto ak sa nezmení, tak... Ale za to mesto nemôže v podstate. No, mesto nemôže, ale mestskí úradníci a títo niektorí zabúdajú, že slúžia ľuďom a mali by vychádzať v ústretí a mali by im poradiť ako, čo, kedy. A keď vám raz povedia, že treba toto, toto, potom nám nevyžadujú, keď prídete tam znova, ešte ďalších 10 vecí. Takže to sa mi nelúbi. To je absolútne... Sa vám nelúbi vlastne, ako pracujú na úrade? Ako pracujú, že... Ja viem, že to je aj chyba štátu, ale... Myslíte konkrétne v Žarnovici? No, v Žarnovici to je úplne nepredstaviteľné. Lebo čo mám známosti, znalosti okolo... Proste Žarnovici, väčšie mesta aj na okolí, aj tí, čo montujú tieto garáže, vám poviem tak, že u nich je absolútne toto nepredstaviteľné, čo sa tu deje, pretože oni by vybavili aj stavebné povolenie, komplet všetko a tuto musíte mať toľko povolení, že nezasahujete do žiadnych inžinierských sietí a oni od vás to vyžadujú všetko. Všade sa vám smejú, že na čo vám je to. Tak za to hovorím, toto mesto mi... To je jedna veľká, veľká chyba, že vôbec tu bývam, si myslím. Lebo mám už svoje roky a veľa som zažil a viem, že v druhých mestách to není sú takéto problémy ako tu. A tí samotní ľudia, keď som sa pýtal aj rôznych týchto známych, čo, aké majú oni skúsenosti okolo výstavby, to nikde nemajú to, čo majú Žarnovici. Buď sú takí puntičkári, alebo naozaj ľuďom nemajú záujem výjsť z ústredí. A pritom som dlhé roky robil pre mesto. Bol som v mestskom podniku. Takže to sa mi nelúbi a za to nemám rád toto mesto. Vôbec. Kvôli týmto veciam. To hovorím otvorene. Tak si myslí, kto čo chce a... No, čo sa týka tejto pripomienky, samozrejme, že toto je otázka úplne na niekoho iného. Ale bolo tam spomínané mesto, tak musím povedať tomuto pánu, aj keď spomínal, ja si na neho pamätám, ešte keď robil na, tak nie že roky robil pre mesto, tak on bol za to platený, čo robil, to je jedna vec, ale aby si nemýlil mesto, že nemám toto mesto rád. Toto je tzv. Spoločný stavebný úrad. A ja podpisujem len rozhodnutia, to je zákonom stanovené, že tam, kde je spoločný stavebný úrad umiestnený, ministerstvom a schválený ako spoločný stavebný úrad, tak tento je prenesený výkon štátnej správy. S týmto mesto Žarnovica, pozdravujem ho, pretože ja som s ním vždy dobre vychádzal s týmto pánom, nemá nič spoločné. Nič. Toto je spoločný stavebný úrad všetkých obcí, ktoré sú zaradené do tohto stavebného úradu, akurát, že sídli v meste Žarnovica, a štatutár mesta Žarnovica, kde je umiestnený stavebný úrad, podpisuje tieto rozhodnutia. To je všetko. Za odbornú spôsobilosť tých jednotlivých ľudí nesie zodpovednosť stavebný úrad ako taký, ktorému ja nie som nadriadený. Ja nie som nadriadený. To znamená, že toto je prenesený výkon štátnej správy. Tak treba, ale vecne vrátim sa k tomu, že aj mnohé firmy, že to, čo sa deje v Žarnovici, ako treba veľmi byť taký, by som povedal, rezervovaný voči názorom, lebo firmy by si najradšej dovolili všetko možné, len aby zarobili, hej? A aj po sebe narobiť bordel a ja to veľmi dobre viem, že čo sa po mnohých firmách tu deje v Žarnovici a keby, že sa im nejde po krku, tak by tu nechali bordel, hlavne, že im za to niekto zaplatí a niekto ten bordel po nich dá do poriadku. Od miestnych komunikácií, záberu verejných priestor, prepravu materiálu, akého chcete a len chcete a bordel, aký chcete. Takže preto tie firmy ja berem trošku z rezervou, lebo oni fakt chcú len zarobiť a všetci sú zlí, len oni nie. Takže mesto netreba spájať so stavebným úradom. Skutočne nie. Ja, ten, ty,
títo ľudia sú zamestnancami spoločného stavebného úradu. Tento stavebný úrad spadá do celej spádovej oblasti. To znamená od Hodruše, Hámrov, Voznice. Takže toto sú zamestnanci, ktorí majú v stavebnom a správnom konaní v súvislosti so stavebným zákonom zabezpečovať túto agendu, presunutú zo štátu tu so sídlom na Mestskom úrade v Žarnovici, námestí SMP. Ale pokiaľ teda má takúto skúsenosť, tak za prvé treba tým ľuďom aj povedať, že pokiaľ sú nejaké prieťahy konaní a pokiaľ správny orgán svojím buď nekonaním alebo dodatočnými nejakými podmienkami, tak platí tu zákon. Zákon, ktorý hovorí o tom, že až niekomu je ublížené nejakým rozhodnutím, respektíve nekonaním orgánu verejnej moci, a to je aj stavebný úrad, tak má právo vyžadovať túto škodu, ktorá mu bola spôsobená. A títo ľudia si musia byť toho vedomí, že až raz niekto má vydané zlé rozhodnutie, ktoré buď ho pripravilo o peniaze, tak majú právo sa brániť. A oni, keď takýmto spôsobom namietnú voči tomu správnemu orgánu, tak si musí byť vedomí, že podľa tohto zákona je kedykoľvek žalovateľné nesprávne rozhodnutie a vymoženie si náhrady škody, ktorá takýmto zlým rozhodnutím bola spôsobená. To znamená, že dodatočne, ako on hovorí, že mu nie je oznámené hneď, aké sú podmienky a tak ďalej. Ja mu to v dobrom radím ako primátor, lebo skutočne ja nie som nadriadený stavebnému úradu. To je spoločný stavebný úrad pre všetky oblasti a ja nemôžem byť nadriadený starostovi v Klaku, hej? A že budeme tu podpísať. Ja mám len povinnosť zo zákona, že odborne spôsobilé osoby, keď vypracujú nejaké buď stavebné povolenie, územné rozhodnutie, ja ho len zo zákona podpisujem, ale zodpovednosť za toto rozhodnutie odbornú nesie stavebný úrad a dotyčný odborne spôsobilý pracovník, ktorý je tam vždy uvedený, ktorý to vypracoval. Preto hovorím, že títo ľudia, aby sa len nesťažovali, lebo mňa sa to osobne dotýka. Ja tiež mnohé veci tu nemám rád, ale nemôžem povedať, že mesto nemám rád. Preto toto mesto nemám rád. Možno, že je naštvaný pán, ktorého poznám na všetkých a na všetko kvôli garáži, ale fakt treba to riešiť s tými ľuďmi, ktorí až požadujú niečo, čo je nenormálne, a preto treba, aby vy ste sa opýtal konkrétne dotyčného, kto v tom stavebnom konaní koná, lebo tam je vždy napísaný, kto vec vybavuje, tak toho sa opýtajte. A ten vám musí poskytnúť tú informáciu, pokiaľ teda tento pán je nespokojný. Vy ste predsa verejné médium a musí vám to poskytnúť. A nevidím dôvod, prečo by vám to neposkytol. Pokiaľ má pravdu, tak nech povie niečo na túto sťažnosť alebo na to, čo trápi tohto pána, ktorý dlhé roky robil na UDS-ke a veľmi, veľmi zdatný človek, hlavne technicky, odborne. Roky tam odrobil, ako súhlasím s tým, a kus práce tu vykonal. Ale hovorím, keď bol za to zaplatený, ale za takú istú prácu mnohí dostanú oveľa viacej, ako dostal on, pretože on bol uznávaný. A ja teda stále si ho držím v úste, pretože viem, čo dokázal tam, kde robil. Takže takýchto ľudí si treba vážiť. Ale vrátim sa k tomu. Až má pocit, tak netreba o tom sa sťažovať. Netreba nemať rád toto mesto. Toto mesto nemá nič s tým spoločné. Mohli sme povedať, dobre, nechceme tu spoločný stavebný úrad, aj moji predchodcovia, a nech je, vymyslím si, na Voznici alebo v Hodruši. Hej. No ale keď tu logicky je to najbližšie, je to spádové, tak predsa toto mesto súhlasilo s tým, že tu bude umiestnený spoločný stavebný úrad. Takže mesto skutočne so stavebným úradom nemá nič spoločné. Nič. Je to prenesený výkon štátnej správy, kde títo ľudia samostatne sú zodpovednosť za rozhodnutia. Že ja ich podpisujem, ale za odbornú spôsobilosť a odbornosť pri vydanom tom rozhodnutí nesú tí ľudia, ktorí tam sú presne uvedení. Žiaden primátor. Žiaden. Ja to mám len povinnosť ako štatutár
aby som to podpisoval, lebo rozhodnutie nemôže podpísať len odborne spôsobilá osoba. Tak preto hovorím, že nech tí ľudia sa pozrú na to, na čo majú právo a kto čo im môže a musí, hej, nejakým spôsobom zabezpečiť pri výkone verejnej moci. A nech sa ale aj dožadujú tohto svojho práva a aj toho, až majú pocit, že jednoducho oni sa majú právo odvolať. Právo dokonca vymáhať škodu spôsobenú. To ako tí ľudia nech sa neboja. Veď tu fakt nie je možné, aby niekto si myslel, že toto nie je zmeniteľné. A určite, pokiaľ by prišiel sa sťažovať, tak ako mesto, lebo aj my ako mesto, my sme len účastník v konaní za stavebným úradom. Mesto ako také, ako samosprávny subjekt, my sme účastníci konania voči stavebnému úradu. My sa voči nemu aj odvolávame, alebo respektíve neodvolávame, keď nevyužijeme svoju možnosť, alebo žiadame. Mesto žiada stavebný úrad ako stavebný. Takže, aby bolo jasné, stavebný úrad a mesto, to sú dva úplne rozdielne subjekty. To znamená, my sme len vo vzťahu správneho konania, že tam vidí ten pán môj podpis na nejakom tom rozhodnutí, tak to je zákonom stanovené, že štatutár v sídle stavebného úradu podpisuje rozhodnutia. Hej? Príslušná stavebného úradu. Preto hovorím, treba priamo sa opýtať, alebo vy nech vám povie, s kým má takú skúsenosť a nech to povie na rovinu a nech ten dotyčný človek vám odpovie tak, ako vy mňa tu spovedáte, hej, tak nech vám odpovie, prečo tak vo veci nekonal. Hej? A nech sa teda ukáže, že či má pravdu tento pán a pokiaľ má, tak nech sa tí ľudia spamätajú, ktorí tam za to berú peniaze. Lebo ja nemôžem spochybniť ich odbornú spôsobilosť. Určite nie. A dovolte mi, aby som zareagovala na kritiku nášho spoluobčana, ktorý sa sťažoval na postup stavebného úradu pri vydávaní stavebného povolenia garáže, ako bolo zrejme z jeho príspevku. K tomuto môžem dodať len toľko, že menovaný pán na stavebnom úrade v Žarnovici nemal podanú žiadnu žiadosť, čiže nemal dôvod vyčítať postup stavebného úradu. Žiadosť o stavebné povolenie na výstavbu garáže mal predloženú jeho syn, ktorý žiadny postup stavebného úradu nenamietal.